Ahojte veľkáči, dneska máme posledný deň v týždni a posledný deň v týždni sa volá piatok. Dnes máme 5. február 2021. Ak dneska je piatok, tak včera bol aký deň? Výborne, dúfam, že si odpovedal štvrtok. A ak dneska máme piatok, zajtra bude aký deň? Sobota. A sobotu, nedeľu sme všetci doma. Oddychujeme. Nie je žiadny home office, žiadne videjka nie sú. Zopakujeme si básničku k našej téme povolania. Každý má svoje povolanie, prácu, čiže zamestnanie. Jeden trebárs dobre varí, inému sa v hudbe darí. Ďalší dobre športuje, iný domy múruje. Jeden učí malé deti, iný zase metie smeti. Niekto trebárs ľudí lieči, ďalší vie zas mnoho rečí. A keďže sa celý týždeň rozprávame o povolaniach a už sme si vyrobili v stredu aj stavbára, s ktorým sme si vyrobili domček, tak dneska si vyrobíme ďalšie povolania. Mám tu pre vás pripravenú kaderníčku. A budeme si vyrábať aj poštára a predavača. Nemusíš si vyrobiť všetky tri. Stačí, ak si jedno vyberieš, ktoré sa ti najviac páči. Tak poďme pracovať. Thank you.
No, veľkáči, takže dneska sme si vyrobili viacero povolaní. Prvým bola kaderníčka, na ktorú sme potrebovali farebný papier, farbičky, ktorými sme nakreslili oči, ústa, nos. Tu máme nakreslené fixkou nožničky a hrebeň a tuto máme takéto vlasy. Ak nemáš takýto kanekolon, tak určite nájdeš doma takúto bavlnku a vlasy tety alebo dievčatka môžu byť aj z bavlnky, aby si nebol nešťastný, že nemáš. Ďalšie povolanie sme si vyrobili, troška to padá, je to predavač, ktorý predáva rôzne produkty. Tu máme tekvicové semienka, zelený čaj, káva, kakao, čo ma sa mu sype po celom obchode, múka a šošovica. Môžeš použiť aj iné produkty alebo ingrediencie, ktoré doma máte. A posledné sme si vyrobili poštára, ktorý nesie list. Zopakujeme si ešte básničku. Každý má svoje povolanie, prácu, čiže zamestnanie. Jeden trebárs dobre varí, inému sa v hudbe darí. Ďalší dobre športuje, iný domy muruje. Jeden učí malé deti, iný zase metie smeti. Niekto trebárs ľudí lieči. Ďalší vie zas mnoho rečí. Ahojte, veľkáči!